ministerstvo obrany a Dukla potvrdzujú, že na slovenskom športe tvrdia príjm a mať olympijskú víťazku a medailistov z vrcholných podujatí je myslím si, že punc najväčšej kvality. Cením si, že som členkou Dukly Banská Bystrica a budem rada, ak ňou budem, ešte dlhšiu dobu. A je to pre mňa čest bytu.